Dámy a páni, ideme otvárať ETBčko Perfect Order. Ozývam sa po dlhšom čase. Ako prvé si však vylosujeme víťazov týchto dvoch boostríkov. Urobí to za nás ChatGPT. Nastavil som to takto, aby to bolo vidno. Z komentárov na mojom Hero Hero vyberáme dvoch šťastných víťazov a teda analyzuje sa výsledok a vyhráva Filip Niari a Lukáš Michal. Výhercom gratulujeme a poďme si spolu otvoriť toto krásne Perfect Order ETBčko. Yes. Nebudem to zdržiavať, video idem bez strihu, takže dúfam, že vydržíte pozerať do konca. Perfect Order som ešte neotváral nič, nebudem okolo toho robiť žiadne čáčky, máčky. Není to úplne svetová séria, však čo si budeme vraviť. Avšak dneska som ho zohnal za celkom dobrú cenu, a to je, že 70 eur, necelých. Tak som si povedal, že si ho vezmem, že ho kúpim a že ho otvorím. Viem, že je tu ten Moved, neviem, jak sa to číta, však je to jedno. Ale on by mal byť akože... Za mňa je to top karta, alebo teda najkrajšia pre moje oči. Poďme na to. Kocky pekné, tmavé. A aj pekný žetónik je tu ináč, neviem, či ste ho už videli. Musím si skrývať tvár, keď chcem, aby zaostrilo, pretože keď vidí moju tvár, tak toto je preostrené a preto veľakrát, keď ukazujem karty, musím si skryť tvár, alebo sa úplne skryť z tohto zaberu, aby zaostrilo, ale to nie je až také podstatné. Nás zaujímajú samozrejme hity. Jepa, Pekný. Ináč, keďže ja... máme 9 boostrov a keďže ja túto sériu proste nezbieram, tak otvorené ETBčko, keď niekto zbiera Master Set, tak ho za určite nejakú veľmi dobrú cenu posuniem ďalej, ak by niekto chcel. Ale nejdem si tu robiť teraz žiadne reklamy. A ešte jedna vec, vlastne som zabudol, že áno, máme dvoch výhercov týchto krásnych boostríkov. Minulé jednému padol Charmeleon, čo bolo, že wow. A pod týmto videom na mojom Hero Hero sa opäť súťaží o 2 tieto boostre, ešte ich mám asi 10. Takže súťažíme ďalej a poďme na to, poďme si teda spolu otvoriť túto krásnu seríku, ktorá ma až tak neoslovila, však neviem, či vás áno, či nie. Budem to opäť robiť takto. Asi to bude lepšie takto. A čo to tu máme? No ináč centruje sa to dosť ťažko. No, bude nejaký hitik. Como na. Sypá, tak máme prvý boostrik, prvý malý hitik. Pekné, poďme ďalej. Pozeral som, že niektoré Pokebubu dával, že v niektorých z týchto boostroch je vraj, že vyššia šanca, že padne hit. To zase ja neviem, či je úplná pravda. Avšak vlastne neviem, že v ktorom type... Máme tu ďalší hitík. Probopass. Krása. 2 boostre, 2 malé hitíky. Neviem ani, akú majú hodnotu, nemám to úplne... Nedá sa mať všetko v hlave. To si pozriete, alebo pozrieme po videu spolu, keď tak. No, poďme na to. Pokeball. Čo bude tretí hitík, treťom tom... Pokepad. Pekne. OK. Moved X. Pekné. Zatiaľ celkom dobré. 3 boostre otvorené a to už máme 2 hitiky.
a jedného XK. Čo by nie? No, takto. Poďme na to ďalej. Čo to tu máme? Takže... A tentokrát nič. Avšak máme tu niektoré aj pekné karty leskle. Čo by nie. Zaujímalo by ma, či aj vy otvárate niekedy ETBčka, alebo nie. Alebo ak áno, že... Koľko musí ETBčko stať, aby ste ho otvorili? Pretože otvárať si nejaké ETBčko za 200-300 eur už je trošku cez aj pre mňa. Ale na druhej strane o to väčšia zabáva. Alebo aj o to väčšia oči pre plač, keď nič nepadne. Pokeball zas. OK. Poďme ďalej. Zatiaľ som otváral 5 ETBčiek. Ale teraz, keď už človek chce otvárať ETBčko, tak to aj celkom stojí. Takže není to úplne, že lacná záležitosť. V každom prípade, ako som povedal, kto zbiera Perfect Order, určite sa mi ozvíte. Posuniem tieto karty aj s hitikmi, so všetkým, proste jak ste videli. Nejdem si z toho nič nechávať, posuniem všetko ďalej. Ak sa mi niekto ozvete priamo niekde do správy na Instagram. Ideálne, pretože Vinted už mi dvakrát zablokovali a neviem, že či mi ho ešte niekedy odblokujú. Zatiaľ si neplánujem zrobiť nový, uvidíme, čo prinesie budúcnosť. A uvidíme, či padne aj nejaký... Pozrime sa na ňo. Ďalší Exko. Pekné. Náhodou. Za necelých 70 eur. Plus minus. Celkom dobre. Máme ešte dva boostriky. Takže ešte stále není úplne všetko zmarené. Poďme teda hľadať ďalšie hity. Avšak realita je taká, že keď otvárate... Wow. Cipana. Realita je taká cipa roza, tak to je aká pekná kartička. Tak to už bude asi aj niečo stať. Nemám tu poke, pozriem to na rýchlo. Sekundičku mi môžete dať. Nejdem toto video ináč ani strihať, pretože strihanie týchto videí ma až tak nebaví. Ale pozriem sa rovno na jeho hodnotu. Pretože tieto dlhé videá... 66, nie. 66 v surovom stave. Tak to si jak zabil, bratu. Čo si, dámy a páni, 66 v surovom stave? A rovno môžem pozrieť Rowleta aj Probo Paps. Alebo to pozriem nakoniec. Nevidím ich tu. A Pokepad, ktorý mi padol, tuším až dvakrát. Alebo teda tu ho vidím, alebo iba raz. Stojí 16,90. Wow. Tak to je jaká haus. Štvrtá najhodnotnejšia karta. Yes. No, tento Perfect Order sa celkom vydaril. Tak to uvidíme, či posunieme tak lacno, dámy a páni. Poďme ďalej. Ešte stále je tu šanca na top kartu. Cipana. Tak to už asi nič. OK. No tak toto potešilo. Aha, ten Pokepad je v celku 16,90. Tento mi vlastne nepádol. Pozrieme ale Rowleta. Ktorý. Takže občas sa to podarí, ale je to... Áno, Rowlet 5,88 a pozrieme rovno aj Probopass Euro 19. Tak to je slabšie kartičky, ale OK, chápeme sa? Skúsim to takto. Wow.
Veľmi pekné. Veľmi pekné, veľmi pekné. No, 66 eurová karta Rauko. Neviem, že či na card markete nebude aj lacnejšie. Pozriem, že ten Pokepad, či čo to... Je to ten? Hej, Pokepad, že či to bola akože... Nie. OK. To je všetko. Pokepad nebol. Berem späť. Ostala mi aj tak táto roz. Musím ju rýchlo odložiť. Dobre, dámy a páni. Takže vyberám si jeden obálík, teda 2-3 obálíky. A ak by ste niekto chceli, tieto kartičky posuniem za CMLOW. Samozrejme, nebudem to nejak hrotiť. Odporúčam neotvárať ETBčka, lebo len veľmi zriedkavo sa stáva, že v ETBčkách padajú nejaké hity, takže väčšinou sú to, že oči preplač. Avšak nikdy neviete, je to čistý hazard, občas padne niečo, občas nie. A díky za pozretie, opakujem ešte raz, pod konkrétne týmto videom fanúšici moji sledovatelia na Hero Hero, poďte zanechať akýkoľvek komentár, súťažíme zás o dva tieto boostre. Vyťazí z predošlej súťaže mi určite napíšte zás správu, pošlem vám ich tak ako posielam, dúfam, že padne Charizard, Charmander. Je to korejská verzia, avšak aj tak je to séria 151, takže obľúbená. A to je všetko, video nejdem ani strihať, takže je to totálne raw video, úplne, že takto mi to najviac vyhovuje, alebo strihanie je pre mňa veľmi zaťažujúce. Takže díky moc za sledovanie, hitik potešil, yes, alebo takto, počkať, kde je tretí, a tu je. Hitiky určite potešili, viem, že ľudia majú radšej strihané videá, už není čo vlastne povedať, hitíky potešili. Díky moc za sledovanie. Čaute, držte sa, na budúce otvárame. No ešte mám nachystané ETBčko Ascendant Heroes, ale povedzme si na rovinu, že 150 € ETBčko otvárať je také, no ale tak mám ho tu nachystané, že ho otvorím tak možno týždeň, dva, uvidím, jak si nájdem čas. Čaute, držte sa a ja idem zapiť to, tie hity.